Patrik, skús nám povedať, že kde sa vlastne nachádzame, čo tu robíme a ako sme sa tu dostali. Chlapče, to ja nemám vôbec žiadne naučené slovy. Neviem ti na to presne práve odpovedať, ale upravil by som pozornosť na toto auto, ktoré stojí 80 000 000 000 dolárov a nesie obyčajný hliníkový rebrík. Počkajte, musíme si to približiť. Áno. To je dôkaz toho, že už dneska možno naozaj všetko. A skúste nám povedať niečo také reálne, aby čo môžeme použiť aj pre ostatných ľudí, ktorí budú pozerať tieto videá a nemajú na takúto cestu do Paríža. Čas alebo finančné prostriedky. Jasné, že CDčka si musíte zobrať úplne všade. Dobre, čiže po naučenia si necháme na koniec a skúsme prejsť k pointe, respektíve nejakému tomu úvodu, respektíve, hej. Niečomu reálnemu. To je na konci úvod na začiatku. No prosím ťa. Vy nemáte jasno medzi pojmami a dojmami. No nemám nejaké naučené slovy. Ukážte sa svetu, ukážte sa svetu. Čau. No dobre, dobre. Nie, však normálne akože dačo mi povedz, lebo ťa kopnem do ksichtu. Choď ďalej, choď ďalej, choď ďalej. Ja kopnem do ksichtu, ty peťak. Koridor. Áno, ďakujeme. Díky, díky. Nie, mne by trebalo ten.